Pán doktor, strašne sa bojím, je to moja prvá operácia. Je to aj moja prvá operácia srdca. Našťastie máme po ruke profesora Galúska, ale ten by to s nám nemal robiť, to je odborník na inšie. Ale nebojte sa, doktor Baca, kardiológ je už pripravený. A ak by naozaj všetko zlyhalo, v zálohe máme pripraveného profesora patológie, doktora Planka. Tak vidíte, že ste v rukách skvelého tímu.